Ahoj, Leuš. Ahoj, ahoj. Tak sa teda poďme tolerovať. Ty čo si kúpila? Slovník cudzích slov? Nie, iba ťa prijímam takú, aká si. Horšie. Ezoterickú literatúru. Rozhodli sme sa s maminkou, že ti budem podporovať ve všem, co máš ráda a co ťa baví. Rozhodla si sa tetovať, OK? Tak aby si vedela, že to myslíme vážne, Derek si o teba nechá spraviť kerku. No na znak rodinnej pohody a tolerancie. A to čo tu máme poštu pre teba? Budeme sa aj objímať? Tak aby ste obidvaja chápali, z tolerancie sa nenajem. Predstavujem svoju postavu Leji v seriáli Nový život. Tak Lea je vlastne tínedžerka, ktorá sa vlastne od svojich rovesníkov alebo teda spolužiakov líši tým, že rieši úplne iné problémy ako všetci ostatní. Ona musela veľmi rýchlo dospieť a postarať sa v podstate sama o seba. Koľko má ona tam rokov a koľko máš ty v reáli? Že aký tam je ten rozdiel? Lea má 16 a ja mám 27. Podobne ako u Romany, nie? Takýto rozdiel. Áno, vlastne my sme s Romankou rovnako staré, čiže hráme tu spolužiačky, tak verím, že nám to uveria. Čím to je? Prečo ťa tak obsadili? Že zrejme je to tým, že vyzeráš tak mlado, že čím to je? Ja si myslím, že to je tým, že teda vyzerám mladšie, ako aký mám vek a verím teda, že to je trošku aj tým herectvom. Že by to mohlo byť, že dokážem teda nejak stvárniť aj tú mladšiu postavu. Dúfam. A mladšie vyzeráš kvôli génom, alebo sa nejako špeciálne snažíš? Nerobím nič, čiže asi to budú nejaké tie gény vzadu. Čo to maskovanie, tie vlasy, ten rúž, aké to je? V podstate tú vizáž, čo má Lea, tak veľmi to dopomáha aj k stvárňovaniu tej postavy, pretože ako náhle sa ocitnem v Leji, tak sa cítim veľmi príjemne a mám chuť niečo vyviesť. A ja si myslím, že som si veľmi rýchlo zvykla na ten výzor, že pokojne by som ho možno že nosila aj normálne.